Zrelosť podniku vo využívaní analytických nástrojov nie je daná technikou, technológiou, ktorá je využívaná, ale je daná hĺbkou otázok a problémov, ktoré riešia manažéri. Nie je dostatočné používať generické nástroje, reporty, ktoré sú v generické v analytických nástrojoch, dnes už zďaleka nie sú postačujúce. A moderné analytické nástroje sú smerované na odvetvie. Atos túto oblasť rieši využívaním Industry Data Analytics Framework. Vo svojej prezentácii vám sprostredkujem konkrétne poznatky a skúsenosti z projektu z nasadzovania Industry Data Analytics Frameworks v telekomunikačnom prostredí u telko operátora. A jeden z prvých poznatkov, o ktorom budeme hovoriť, je, že oveľa viac než na samotnej technológii závisí na data governance.